Ahojte, volám sa Alica Priečinská a v dnešnom videu by som vám rada ukázala depiláciu cukrovou pastou pomocou techniky rukou. Na túto depiláciu vám stačí cukrová pasta a špachtlička, pomocou ktorej si ju môžete vytiahnuť. Dobre, pôjdeme na to. Vytiahneme si potrebné množstvo pasty. Mala by byť rozohriatá, príjemne teplá, pasta nesmie byť horúca. Stiahneme ju dole. Snažíme sa pastu držať končekmi prstov a tak, aby sa nám nedostala k dlani. Nanášame ju proti smeru rastu chlopkov na pokožku. Snažíme sa, aby sme pastu nechali na pokožke dlhšie. Čím dlhšie ju necháme, tým lepšie sa prichytí ku chlopkom a lepšie ich vytiahne. Strháme vodorovne s pokožkou. Strhnutie musí byť svižné, rýchle. Pokiaľ je strhnutie pomalé, pasta sa len natiahne. Ukážeme si. Čiže ak by sme strhali pomaličky, vidíte, že pasta sa neodlepí. To strhnutie je rýchle. Tým, že je rýchle, tak pasta sa odlepí a zároveň so sebou ťahá aj chlopky. Vodorovné strhnutie musí byť z toho dôvodu, že ak by sme ťahali pastu kolmo, tak vidíme, že nám to ťahá aj pokožku. Môžeme si spôsobiť modrinky. To určite nechceme, preto je potrebné strhať vodorovne. Nevadí, aj keď na jedno miesto pastu prikladáme viackrát, pokožka to zvládne z toho dôvodu, že pasta je príjemne teplá a prichytáva sa ku chlopkom a nie k zdravej pokožke.